Čo sa stane, keď sa puto medzi dvoma bratmi pretrhne kvôli kusu zeme? Dnes sa ponoríme do jedného z najsilnejších príbehov slovenskej literatúry, do nadčasovej drámy o tom, ako dokáže dedičstvo zničiť celú rodinu. Tieto slová idú až do špiku kostí, však? Bol to môj brat, ale zem medzi nami bola väčšou priepasťou ako oceán. Okamžite cítiť tú hĺbku odsudzenia a smútku. Všetko sa vlastne točí okolo tejto priepasti. Takže poďme k samotnému príbehu. Stretávame tu dve hlavné postavy, a to jedno miesto, ktoré ich spája, ale, ako uvidíme, aj fatálne rozdeľuje. Rodinný statok, ich dedičstvo. Lenže Jozefov návrat to nie je žiadne šťastné stretnutie. Práve naopak. Namiesto radosti so sebou prináša, takéto nepríjemné napätie, ktoré naruší ten krehký pokoj. Jeho príchod je ako kameň hodený do dovtedy pokojnej vody. A presne tu vidíme jadro celého problému. Pozrime sa na to. Na jednej strane máme Jozefa, takého tuláka, idealistu, ktorý vníma pôdu ako, posvetné dedičstvo. A na druhej strane je tu jeho brat Vendel, pragmatický roľník, pre ktorého je to jednoducho majetok. Ich pohľady na svet sú tak rozdielne, že ten konflikt je vlastne nevyhnutný. A ako sa tento základný nesúlad prehlbuje? Tak presne na to sa teraz pozrieme. Spočiatku to boli len také malé nezhody, ktoré ale postupne prerastajú do naozaj trpkého a nenávistného sporu. Viete, ono tu nejde len o statok. Ten konflikt je živený hlbokým pocitom krivdy a ťarchou minulosti. Každá strana má pocit, že jej bolo nejako ublížené a tie staré rany sa znova a znova otvárajú. A toto je hlas Vendela. Počúvajme tie slová. Prečo si sa vrátil? Ja som túto zem obrábal, prešiel som si peklom, tento statok je môj. Cítiť z toho všetku tú jeho frustráciu však, cíti sa proste oklamaný návratom brata, ktorý podľa neho opustil rodinu a teraz si zrazu nárokuje na to, čo on sám celé roky tak ťažko budoval. A tak sa to dedičstvo stáva jedom. Doslova jedom, ktorý mení každý rozhovor na obvinenie a z rodiny sa stávajú nepriatelia. Každá jedna spoločná chvíľa je otrávená. Vzduch je hustý napätím. Už to nie sú bratia, ale protivníci, ktorých v každom slove a čine toho druhého hľadajú útok. A teraz prichádza ten najtragickejší zlom v príbehu. Moment, kde sa osobná strata stáva zbraňou vo vojne medzi bratmi. Choroba dieťaťa, malej Bertiny, niečo také by malo rodinu spojiť, zomknúť. No namiesto toho sa to stáva ďalším bojiskom. Je to neuveriteľné, ale táto tragédia sa mení na muníciu v ich osobnom spore. A toto je naozaj mrazivé. Hnev bratom úplne zatienil to najdôležitejšie. Hádajú sa o lekároch, navzájom sa obviňujú, zatiaľ čo ich dieťa trpí. Jej bolesť sa stala len ďalším bodom v ich nechutnom spore. A potom Bertina zomiera. A s jej smrťou sa končí akákoľvek, aj tá posledná nádej na zmierenie. Táto udalosť už len pripravuje pôdu pre to nevyhnutné a násilné vyvrcholenie celého príbehu. Napätie dosahuje absolútny vrchol. Príbeh sa teraz rúti k svojmu emocionálnemu a áno, aj násilnému vyvrcholeniu, k tomu poslednému fyzickému stretu medzi bratmi. A scéna sa presúva do stodoly. Je to miesto, kde všetká pretvárka a akákoľvek civilizovanosť miznú. Roky a roky hnevu, zášti, to všetko exploduje v jednej poslednej, zúrivej hádke. Slová už skrátka nestačili. Hádka sa mení na boj na život a na smrť. Ich nenávisť je už taká silná, že sa dá vyjadriť iba násilím. A uprostred toho boja zaznie tento zúfalý výkrik: Pusť ma! Chceš nám podpáliť strechu nad hlavou? To dokonale ilustruje ten chaos a to, o čo sa v skutočnosti hrá. Nejde už len o majetok, ide o úplné, totálne zničenie. A potom prichádza ten strašný, nezvratný okamih. V záchvate absolútnej zúrivosti jeden z bratov udrie druhého sekerou. A je koniec. Spor sa končí. Ich tragický osud je spečatený. Boj sa skončil. A teraz sa pozrieme na tie pochmúrne a zdrvujúce následky tejto bratskej vojny. Po tom výbuchu násilia nastane ticho, ale je to ticho, ktoré je snad ťažšie ako akýkoľvek krik. Je plné hrôzy a toho hrozného uvedomenia si, čo sa vlastne stalo. Žiadne slová nedokážu opísať ťažobu tohto momentu.
Dôsledky sú absolútne a zničujúce. Wendell je mŕtvý, bratstvo je navždy zničené. A to dedičstvo, o ktoré tak tuho bojovali, je teraz prekliaté, poškvrnené krvou a bolesťou. A tak na konci nie je žiadny víťaz. Vôbec nikto. Zostali len tí, čo prežili, zanechaní naspospas krajine plnej smútku. V tomto príbehu nie je víťazstva. Iba strata. Totálna strata. A tak na úplný záver zostáva táto otázka. Otázka, ktorá vystihuje podstatu celého príbehu a núti nás zamyslieť sa nad skutočnou cenou nenávisti. Kto vlastne nakoniec zdedí zem nasiaknutú takýmto žialom?